Ahojte. Ako už je v popisku videa, tak sú také veľmi jednoduché vety, ktoré som sa rozhodla dneska rozvinúť. Ja som ich čítala v jednej skupine a veľmi ma zaujali, pretože mi naozaj znejú veľmi jednoducho a fakt prakticky. Len som si toho vedomá a že sama som zažívala to, že proste ľahko sa to číta, ale veľmi ťažko sa to aplikuje do toho života a do tej praxe. A rozhodla som sa, že teda poviem svoju skúsenosť a svoje akoby uvedomenie v tomto, ako som to ja začala aplikovať do svojho života. Takže tie vety sú: nehľadaj sa, už si. Chceš byť šťastný? Tak buď. Je to len otázka voľby. Je to pravda, že je to len otázka voľby, ale ak sa vrátim k tej prvej vete, nehľadaj sa, už si, tak často si kladieme otázku, kto vlastne ja som. A chcem sa nájsť, chcem sa stretnúť sama so sebou a tak ďalej. Ale moje uvedomenie je, že ja som tá, ktorá sa díva na seba ráno do zrkadla. Ja som tá, ktorá rozhoduje, čo budem dneska jesť. Ja som tá, ktorá rozhoduje, čo si dneska oblečie. Čiže ja som so sebou skutočne stále. To je prvé také základné uvedomenie. A druhé, chceš byť šťastný, buď. Je to otázka len takej nejakej toho nastavenia mysle, že my si často naozaj kladieme také tie filozofické otázky o tom, čo ako funguje, čo ako je a tak. Ale nechceme si ako keby pripustiť, že my si všetky tieto myšlienky vytvárame a my sme akoby naozaj zodpovední za to, kým sme a čo žijeme. Pretože to, kým sme, je to, ako o sebe rozmýšľame. Keď ja som tá, ktorá rozhoduje o tom, čo bude jesť a ako bude jeden vyzerať, v čom budem oblečená, tak ja som tá, ktorá rozhoduje o tom, čo bude dnešný deň pre mňa znamenať a aký pre mňa bude a aký bude môj život a aj to, aká som. A toto je naozaj veľmi dôležité, pretože my si svojimi myšlienkami vytvárame svoj vlastný obraz o sebe samých a často sa znehodnocujeme. Často si hovoríme, že som nemožná v tom, lebo neovládam Excel, som nemožná v tom, že neviem šoférovať a tak ďalej. Ale bolo by dobre napríklad si začať tieto svoje presvedčenia a mantry, ktoré sme si sami o sebe začali vytvárať, meniť na niečo príjemnejšie. Dobre, neviem to s tým Excelom, ale snažím sa. Idem krok za krokom, vždycky keď to začínam robiť znova, tak som v tom lepšia, darí sa mi to lepšie, zdokonalujem sa. Neviem šoférovať, bojím sa toho, dobre, nevadí, ale stále mám snahu a skúšam to. Akoby sami seba pochváliť a skúsiť naozaj zameriavať pozornosť na tie veci, ktoré už vo svojom živote zvládam, ktoré som zvládla a ktoré viem. Pretože keď sa zameriavam iba na to, čo neviem, tak naozaj sama o sebe si vytváram obraz, že som nemožná, neschopná, že viem toho málo, pretože každý z nás má vo svojom živote oblasti, v ktorých nie je doma, takzvané, hej? Že nevyzná sa v nich, neorientuje sa, nevie proste sa v nich hýbať. A na základe tohto potom si o sebe myslíme, že sme nie dosť dobrí. Ale to nie je pravda. Práve naopak, treba sa zamerať na tie veci, ktoré už vieme, a s tým, že keď vidím, že toto všetko zvládam, toto všetko ovládam, toto všetko už viem, tak mám v sebe tú silu naučiť sa aj tie veci, ktoré neviem, ak chcem. Lebo my nemusíme nič. My je dôležité to, čo chceme, ale nemusíme naozaj nič. Ak je pre mňa niečo potrebné sa naučiť, tak je to preto, lebo sa to naučiť chcem. Ale ak je to pre mňa záťaž, tak sa do toho nebudem tlačiť. A možno príde čas. Samozrejme, kedy sa to budem chcieť učiť, kedy sa budem cítiť na to pripravená, ale nebudem na seba vytvárať tlak. Ak sa to naučiť chcem, tak naozaj krok za krokom, ako malé dieťa, keď sa najprv postaví na nôžky a urobí prvé dva kroky neisté. To isté platí u nás, keď sa učíme nejaké nové veci, ale takisto to platí vtedy, ak sa rozhodnem meniť svoj postoj voči sebe a svoj názor na seba, to ako vnímam sama seba. Pretože ak som si roky sama sebe tvrdila, sama seba presvedčala o tom, že som v niečom nie dosť dobrá, tak nestačí jeden deň na to, aby som sa dostala do pozície, že som v tom dobrá, alebo že som skvelá, že som úžasná, že veci zvládam. Treba tam naozaj veľkú trpezlivosť. Ono to chvíľu trvá. Trvá to niekedy týždne, niekedy mesiace. Je to veľmi individuálne, záleží, ako hlboko sme presvedčení o svoje nejaké nedostatočnosti alebo svojich slabých miestach, ale ono sa to postupne naozaj podá. Je to ale opäť vedomá práca so sebou. Vedomá práca so sebou. To znamená, že keď si znova sa pristihnem pri myšlienke, že som hrozná, som nemožná, toto som zase nezvládla, je veľmi dôležité sa hneď v tej chvíli zastaviť a povedať si, je to tak, ako to má byť, som to zvládla tak, ako som vedela, alebo na budúce to bude lepšie. Dať sám sebe tú dôveru. Lebo to som ja. Ja sa už nemusím hľadať, ja sa mám sa v sebe, vo svojom vnútri a ja vytváram svoj obraz o sebe. Sama pred sebou. Ja viem, že to znie asi komplikovane na to, aké je to jednoduché,
na to, aké je to jednoduché, to znie asi veľmi komplikovane, ale treba si len vyslovene zvedomiť, že naozaj ja som tá, ktorá rozhoduje. A ak som sa rozhodla, že doteraz som žila v nejakých problémových vzťahoch alebo v komplikovanom, mám komplikovaný život alebo čo, môžem sa rozhodnúť, že od tohto dňa, od tejto chvíle začnem svoj život vytvárať na novo s lepším a iným pohľadom a že už chcem naozaj začať byť šťastná krok za krokom. Nestane sa to takto, nestane sa to v priebehu dňa, ale je tam tá práca a to uvedomenie, že môžem, že mám v sebe tú silu, že mám v sebe tú moc to zmeniť, že nedovolím už nikomu, aby ma ovplyvňoval a manipuloval. Lebo som si vedomá toho, že ak ma aj niekto ovplyvňuje a manipuluje, je to preto, lebo ja to dovolím. Opäť je to o mne. Ja to dovolím. Ja dovolím, aby mne niekto diktoval niečo. Ja dovolím, aby o mne niekto rozprával a ja to potom beriem ako svoje, že naozaj to tak je. Ja sa môžem rozhodnúť, kedy zmením svoj postoj k životu. A verte mi, že v každom dni sa dá nájsť niečo pozitívne, niečo pekné, minimálne jedna vec. A keď už za celý deň nenájdete nič, tak si možno večer pustíte telku a pôjde váš obľúbený film alebo obľúbený seriál alebo niečo. Ja vám dám ešte možno také odporúčanie, ktoré by vám mohlo byť nápomocné, ak naozaj máte takýto problém, že sa neviete akoby naštartovať na takéto iné myslenie alebo zmeniť presvedčenia, ktoré o sebe máte, tie negatívne, tak je dobré si ich vypísať. To negatívne, čo si o sebe myslíte, si naozaj vypíšte na papier, ale na druhú stranu si napíšte pozitívne presvedčenie. Vravela som o tom počítačovom programe, že neviem to robiť s Excelom, tak si môžete napísať, nie som zručná v Exceli, ale to pozitívne presvedčenie je, snažím sa a každým dňom sa zlepšujem v tom Exceli. Čokoľvek, na akúkoľvek oblasť vo vašom živote to môžete takto použiť. A za každým, keď budete mať zo seba opäť pocit, že ste nemožní, že niečo sa vám nedarí, si len uvedomte, že si to nemôžete o sebe takto hovoriť, lebo vy ste ten, vy ste tá, ktorá o sebe vytvára to presvedčenie a kto má moc zmeniť svoj život a začať ho žiť ináč, pretože je to vo vás. Je to naša zodpovednosť. A toto je možno to, čo si mnohí z nás nechceme priznať a uvedomiť, že je to naša zodpovednosť, náš život je naša zodpovednosť, že my si ho vytvárame naozaj tými myšlienkami. A ak to doteraz bolo nejako a bolo to úplne zle, je čas to uzavrieť, urobiť za tým hrubú čiaru a s veľkou dávkou trpezlivosti a vedomej práce sa odraziť a ísť ďalej a začať na novo, lepšie, s iným nastavením, s iným presvedčením o sebe. Verte, že nikto nie je dokonalý, nikto nezvláda úplne všetko. Všetci sme tu proste v nejakom, v niečom sme dobrí, v niečom sme horší, niečo sa nám darí, niečo sa nám darí menej. Ale je dôležité vedieť to u seba prijať a nehaniť sa za to, nevytvárať sám o sebe obraz, že som zlý, nie som dosť dobrý, alebo čokoľvek, lebo túto vec nezvládam. Ak ju nezvládam, tak môžem začať na tom pracovať. A ak sa mi to nedarí, aj za tú snahu sa treba pochváliť. Lebo ak sa aj za to, že sa mi to na 320 krát nepodarilo a znova sa za to skritizujem, tak sa mi to už naozaj vôbec nepodarí a už ani nebudem mať odvahu to skúsiť. Ale opäť si to vytváram len ja. Ak mi aj v okolí začnú hovoriť, že toto ti fakt nejde, na toto sa vykašli, je to vo mne. Ja ak chcem to zmeniť, tak môžem, ja tú silu mám. Lebo ja mám sama seba. Ja som tá, ktorá rozhoduje, ktorá má tú zodpovednosť a ktorá má tú silu ovplyvňovať svoj život. Môžem sa rozhodnúť tu a teraz, že to začnem žiť ináč. Napíšem si na papier veci, ktoré chcem zmeniť. Napíšem si to negatívne presvedčenie o sebe alebo tú negatívnu myšlienku a zmením ju na pozitívnu. A vždy, keď ma tá negatívna napadne, tak si to v tej hlave prehodím na tú pozitívnu. Chce to čas, chce to trpezlivosť. Kým sa nám to naozaj v tom mozgu začne spájať, ináč trvá to niekedy aj 3 mesiace a viac. Ale začnite si všímať postupne deň za dňom tie pozitívne zmeny, ktoré sa vám začnú diať. Je to aj s počasím. Môžete byť nahnevaní na to, že prší a celý deň vám to pokazí, ale takisto to môžete vnímať tak, že chvála Bohu zase zmie ten prach, ten dážď, príroda ožije a bude sa nám lepšie dýchať. Napríklad, je to len o tom, ako sa my na to pozrieme. My máme v sebe tú moc. Ja tú moc v sebe mám a odo mňa záleží, ako sa na svet a na svoj život a na seba samu budem dívať. Je to fakt len o mne. Takže toľko som chcela, mňa tá veta strašne zaujala, prišla mi fakt strašne jednoduchá a tak komplikovaná na pochopenie a na žitie, že som sa chcela s vami podeliť o svoj postoj, o svoj vhľad na toto. Ak vám to bolo na niečo dobre, budem rada, ak mi napíšete do komentu, alebo ak máte aj opačný názor, nejakú inú skúsenosť, podelte sa so mnou, budem za to veľmi vďačná. Ďakujem vám za zdieľanie, ak sa rozhodnete toto video zdieľať. Ďakujem za sledovanie, bolo to úžasné s vami. Ďakujem ešte raz, som Slavka Kmeťová, vaša profi kamarátka. Ak máte nejaké otázky, nápady alebo čokoľvek, tak sa podelte, píšte, ja budem veľmi rada. Majte krásny dník, ahojte.